Dobrý deň, volám sa Ivan Mrižo a dnes vám chcem predstaviť jednu nehnuteľnosť, ktorá sa nachádza v tesnej blízkosti golfového strediska Penaty v Šadikových Humenciach. Ak sa chcete dozvedieť viac, poďte sa spolu so mnou na ňu pozrieť. Ponúkam vám na predaj luxusnú štvorizbovú novostavbu, využiteľnú na víkendové aj celoročné bývanie v pokojnom prostredí Penaty Golf Resortu. Nehnuteľnosť ponúkame vybavenú kuchynskou linkou so stavanými spotrebičmi. Použité sú výhradne kvalitné materiály, tak aby vyhovovali potrebám aj najnáročnejšiemu klientovi. Podlahová plocha domu je necelých 132 m2, rozloha pozemku 570 m2, zastávaná plocha 171 m2. Priestranná terasa o rozlohe 46 m2, ktorá je prestrešená pergolou drevenej konštrukcie a polykarbonátom, vám ponúka maximálny komfort, kde si môžete vychutnať svoju kávu alebo príjemné posedenie s priateľmi. V dome sa nachádza tepelné čerpadlo a teplovodné podlahové kúrenie, stropné chladenie, garáž pre golfové autíčko, 3 parkovacie miesta priamo pred domom, na záhrade je trávnik s bezúdržbovou výsadbou zelene, automatický zavlahový systém. Kuchynská linka Dankuchen so stávanými spotrebičmi značky Whirlpool, stávaná chladnička, elektrická rúra, stávaná mikrovlnná rúra, elektrická varná doska, digestor. 6-komorové plastové okná vo farbe antracit s elektrickými vonkajšími roletami, hliníkové vchodové dvere a 2 HS portály vo farbe antracit. V priestoroch je položená vinylová podlaha a v izbách sa nachádzajú koberce. Interiérové dvere sapely s magnetickými zámkami a skrytými pántami. Zariaďovacie predmety v kúpeľniach a toaletách sú v značkách Duravit a Hansgrohe. Penaty Golf Resort je jedno z najkrajších golfových ihrísk v strednej Európe. Areál na ploche 216 hektárov ponúka okrem 36-jamkového golfového ihriska Penaty Golf Resort pestré možnosti na relax, aktívny oddych a kvalitné trávenie voľného času. V okolí si nájde využitie naozaj každý milovník prírody, húb, bicyklov, turistiky, ako aj tenisu, golfu. Na Slovensku je to ojedinelý projekt, ktorý pribudol na mape špičkových golfových rezortov v strednej Európe. Vyrástol na Záhorí pri meste Senica, uprostred borovicových lesov, na pôde posiatej bielými piesočnými dunami. V golfovom klube sa nachádza aj výborná reštaurácia. Ak ste milovníkom golfu a hľadáte nehnuteľnosť v tesnej blízkosti golfového strediska, tak si myslím, že táto nehnuteľnosť je pre vás tým pravým. Ak vás táto ponuka oslovila, neváhajte ma kontaktovať.